Začnem ešte raz. Môj meno je Matej Hriabka. Pracujem vo firme Egomio, kde sa venujem strašne veľa veciam okolo Scrumu a okolo Agile. A okrem iných robím aj vec, ktorú vám dnes predstavím, a to je kompetenčný model pre Scrum Masterov. Je to taká neúplne nová aktivita. A ona má za sebou celkom dlhý príbeh, ktorý začal v podstate takou jednoduchou otázkou. Kto robí čo dobre u nás vo firme? To je ten najlepší, aby sme to vedeli nejakým spôsobom zodpovedať a objektívne povedať a zhodnotiť. Museli sme si vytvoriť to, čo dneska voláme kompetenčný model Scrum Masterov, čiže tieto veci nejakým spôsobom usporiadať. A u nás to bolo v čase, keď sme merali strašne veľa vecí, strašne často, a nie, že by sa medzičasom niečo zmenilo, akurát o tom asi trošku menej hovoríme. To dôležité nám ale stále ostalo, tie dlhé roky. Snažíme sa kvantifikovať veci, ktoré sa možno zdajú byť ťažko hmatateľné alebo uchopiteľné. Snažíme sa ich preniesť do nejakých čísiel. A aby sme to vedeli spraviť aj s kompetenciami, zostavili sme si model, čiže tú jednotnú spoločnú bázu toho, ako budeme o kompetenciách hovoriť, čo pod nimi budeme rozumieť, a vytvoriť si ten základ pre každé ďalšie meranie a skúmanie, mať tú spoločnú bázu. Tu potom môžeme ďalej rozširovať alebo zlepšovať, obrusovať je trošku hrany, posúvať sa. No a tam, kam sme sa medzičasom po tých, môžem už povedať, niekoľkých rokov dostali, je, že máme model, máme spôsob, ako ho vyhodnocovať, ako zbierať do neho dáta, a vieme na jeho základe ponúknuť aj nejaké odborné úsudky alebo nejaké ďalšie next steps pre nás aj pre našich klientov. Čo ale rozumieme tou kompetenciou, je to väčšinou nejaká sada nástrojov alebo nejaký nástroj, ktorý máme k dispozícii, ale hlavne by to mala byť praktická aplikácia soft skills a hard skills na nejakých reálnych príkladoch v praxi. To je tá kompetencia, kedy vieme vlastne demonštrovať ten soft skill alebo demonštrovať ten hard skill. No a pre nás to bolo trošku také nepreskúmané teritorium. Pozvali sme si partnera Developio, ktorý nám pomohol s takými sci-fi znejúcimi vecami, ako je psychometrika. A okrem iného nám pomohli zostaviť ten model a pomohli aj s tým meraním a vyhodnocovaním. Už nebolo to úplne z našej hlavy, ale boli tam tí partneri, ktorí vedeli, čo robili, trošku lepšie. Jeden z tých základov je competency-based interview, čiže spôsob, akým zhromažďujeme tie informácie o vašich kompetenciách, keď ich chceme brať. Čiže zameriavame sa na to, aby sme tú kompetenciu zistili na demonštrácii konkrétneho príkladu, konkrétnej praxi, konkrétnej situácii. A výsledkom celého toho interviu je jedno také veľké číslo, nemusíte sa bať, ja ho trošku predstavím aj ďalej. Respektíve máme tam 5 oblasti, ktoré vyhodnocujeme, a vyhodnocujeme ich vlastne v 10 rôznych kompetenciách. A nebojte sa, že sú pre nás skilly a ľudia iba čísla, pretože to, čo dávame tým ľuďom alebo firmám na základe toho modelu, sú nejaké objektívne zhodnotenia a objektívne čísla, výsledky toho modelu. Ide o porovnanie aj s inými Scrum Mastermi, s inými firmami s takou väčšou bázou, a hlavne tá báza je celkom jednotná, takže tá objektivita sa tam trošku dáva do popredia. Samotným ľuďom alebo tým, ktorým podstúpia to interviu, dávame možnosť povedať alebo zaradiť sa do nejakých skupín podľa seniority, či sú to úplne ich seniory alebo na opačnej strane toho spektra, či sú to viac tí ľudia z úrovni guru. Ja osobne tvrdím, že tým guru nie som. A tiež hovoríme pre tých ľudí tie oblasti na zlepšenie, kde ešte môžu trošku popracovať, kde ešte majú tie slabé miesta, a naopak, čo sú ich silné stránky, lebo aj to by mali ľudia vedieť, vedieť sa na ne zameriavať. Máme taký osobitný prístup, ale to z toho ešte môže ťažiť aj tá firma, ktorá si nás pozve, alebo kde ten model skúšame na tých Scrum Masteroch. Oni dostanú to objektívne zhodnotenie, dostanú ten pohľad, ktorý je pre nich takou kvantifikáciou toho, kde sa nachádza ich úroveň v tej danej firme Agile alebo Scrum. A pre nás tie kompetencie, ja ich teraz rýchlo prebehnem, pre krátkosť času. Scrum Master by mal byť človek orientovaný na iných ľudí. Poznáte to, človek človeku. Čiže ľudsky orientovaná osobnosť, ktorá vie pracovať s ľuďmi, tímovo, medziľudsky vychádzať,
A zároveň je to človek, ktorý má orientáciu na cieľ. Niekto tomu hovorí, že má ten leadership, má ten ťah na bránku, vie dokončovať veci, vie sa posúvať od A k B, má tú jasnú cestu, vie ju aj v tom týme nejakým spôsobom spropagovať. Ku podivu, alebo možno vás to udiví, ale tým soft skills a hard skills sa venujeme v tom modeli takmer úplne najmenej, pretože si myslím, že to je tá najjednoduchšia oblasť, ktorá sa dá najrychlejšie dobehnúť, načítať si alebo ísť na nejakú dobrú konferenciu. A možno je teda pre vás prekvapenie, že to nie je ten hlavný pilier, hovorí o tom, že kto má aký certifikát alebo týmto smerom. Opäť tá dôležitejšia vlastnosť z nášho pohľadu kompetencia je efektívnosť komunikácie, čiže schopnosť, tak ako vidíte na tom sofistikovanom prístroji, tie dva konce, vedieť aj prijímať, aj vysielať tú komunikáciu, pracovať na obi dvoch stranách a takisto Scrum Mastera chápeme ako agenta zmeny, človeka, ktorý je schopný so zmenou pracovať, so zmenou pomáhať, vedieť sa orientovať v neustále sa meniacom prostredí. Čiže pracuje so zmenou, dokáže ju prijať, dokáže ju aj posúvať ďalej. A teraz také malé výroky toho, čo sa nám osvedčilo, pokiaľ sme už hovorili o testovaní na ľuďoch, tak tá spätná väzba bola, že tým manažerom alebo tým riaditeľom to dalo možnosť pozrieť sa na to, kde naozaj sú, nejakým kvantifikovaným číslom. Čiže to, čo si len mysleli, že mali pocitovo vyjadrené alebo ani nevyjadrené, tak zrazu dokázali sa povedať, že OK, tak sme viac napravo alebo viac naľavo od toho, kde by sme chceli vlastne byť. A ja vás pozývam aj na stretnutie ku kompetenciám, ktoré bude 15.40, 15.20 na jednej z tých prednášok, takže dúfam, že tam budete mať ešte ďalšie otázky o vzdelávaní a o tom, kam posunú tie kompetencie k vzdelávaniu. Ďakujem.